Cechy ako organizované spoločenstvá remeselníkov predstavovali na území dnešného Slovenska už od stredoveku základný pilier hospodárskeho života. Ich úlohou bolo obhajovať záujmy svojich členov, dohliadať na množstvo a kvalitu výroby, stanovovať ceny surovín a výrobkov, ale aj chrániť remeselníkov pred neželanou konkurenciou. Riadiace sa vlastnými štatútmi, plnili v mestských komunitách aj dôležité spoločenské úlohy. Podielali sa na obrane miest, ochrane sídel pred požiarmi a povinne sa zapájali aj do náboženského života, účasťou na cirkevných slávnostiach a procesiách. O živote v cechoch v minulosti mnoho napovedajú fajancové nádoby, predovšetkým krčahy a taniere. Zohrávali významnú, reprezentatívnu, ale aj praktickú funkciu. Popri ostatnom inventári cechu, ako bolo predovšetkým pečatidlo, truhlica, zvolávacia tabula alebo pokále, sa keramické nádoby vo veľkej miere používali na výročných cechových zhromaždeniach a bohatých hostinách. Predstavovaný cechový čbán reprezentuje početnú kolekciu, výber cechovej fajanci zo zbierok Slovenského národného múzea, Historického múzea. Krčahy a taniere vychádzajú z tradičnej čbánkarskej výroby habánov, príslušníkov radikálneho protestantského hnutia, ktorí sa usídlili v 16. storočí v mnohých obciach západného Slovenska. Pre keramiku je charakteristická olovnato-cíničitá biela neprihladná glazúra, florálna výzdoba a používanie modrej, zelenej, žltej a fialovej farby. Červenú farbu habánsky hrnčiari nepoužívali z náboženských dôvodov. V 18. storočí nastal proces zľudovenia habánskej majoliky a rozšírenie jej výroby aj do iných oblastí dnešného Slovenska. Centrami výroby posthabánskej keramiky na západnom Slovensku boli predovšetkým Veľké Leváre, Malacky, Stupava, Dechtice, Sobotište, Dobrá Voda, Boleráz, Smolenice a Košolná. Základom výzdoby cechových nádob je všeobecne zaužívaná remeselná symbolika, majúca svoj prameň v erboch a pečatiach cechov. Symbolom čižmárov bola spravidla čižma doplnená o trojnožku a čižmárske nástroje. Typickým symbolom krajčírov boli otvorené nožnice, mesiarov najčastejšie reprezentovala hlava hovädzieho dobytka, symbolika stolárskeho remesla pozostávala z pracovných nástrojov pílka, hoblík, kružidlo, dláto. Nápisy na nádobách predstavujú najčastejšie ich datovanie, ale aj informácie o mieste pôsobenia cechu a cechmajstroch, ktorých pre cech zadovážili. Prípadne menoslovy všetkých majstrov združených v tom čase v cechu. Na keramických nádobách sa vo viacerých prípadoch stretávame so žartovnými a pianskými veršami či ľudovými múdrosťami. Symbolika pivovárníkov, objavujúca sa na čbáne zo Sobotišťa, vychádza z kombinácie pracovných nástrojov potrebných na prípravu sladu. V medailone lemovanom vavrínovým vencom vyrastá z drevenej kade na prípravu sladu vidrovacia lopata prekrížená dvoma naberačkami sladu. Na pravom hornom okraji kade stojí nálevka, na ľavom drevená putňa, na ktorej je položená limpa. Limpa je drevený nástroj na urovnávanie zeleného sladu. Po stranách nástrojov je symetricky rozdelený letopočet 1755. Medailon nesú dva dvojchvosté levy. Čbán je po obvode zdobený rastlinnými motívmi a geometrickými vzormi. Na hornom okraji čbána je žartovný pianský nápis hovoriaci o tom, že ak ho nechá jeho majiteľ visieť prázdny na háčiku, nebude prepíjať zarobené peniaze.